Ľudia odkázaní na dávky hmotnej núdzi si už v herniach nezahrajú. Pozore, Česka to chce legislatívne upraviť aj naša vláda. Prevádzkovatelia herní súhlasia. Zvyšné obmedzenia v novom zákone sa im ale nepáčia. Do praxe sa to premietne takto. Pri vchode do herne bude čítačka. Každý, kto vojde, do nej vloží svoj občiansky preukaz. Prevádzkovateľ tak zistí, či poberá dávky alebo nie, a podľa toho ho nechá vojsť. Musíme povedať, že nie len ľudia v hmotnej núdzi, ale aj patologickí hráči napríklad, alebo ľudia, ktorí svojim hráčstvom môžu vážne ohrozovať svoje rodiny, budú mať zakázaný vstup do herní. Poberatelia dávok budú na čiernej listine automaticky. Tí zvyšní sa môžu zaregistrovať dobrovoľne. Celkovo 108 502 ľudí plus tí, ktorí s nimi žijú v spoločnej domácnosti, spolu 232 269 zákazov. My sme vždy boli za to, aby sa ochraňovali sociálne slabé skupiny. Vieme si to predstaviť, vieme sa tomu prispôsobiť a tešíme sa tomu, že naozaj tí problémoví hráči budú ochranení. Ľudia v hmotnej núdzi by svoje dávky mali prestať hádzať do takýchto automatov od budúceho roka. Novinkami sa okrem stopky pre poberateľov dávok myslí aj prísnejší dozor v herniach. V praxi by to boli návštevy daniarov priamo v prevádzkach, zamedzenie prístupu na webové stránky nelicencovaných prevádzkovateľov online hazardu, zvýšenie minimálneho počtu prístrojov na jednu herňu a zvýšenie ročného poplatku za jeden hrací automat. Doteraz to bolo 5000 eur. Štát chce, aby to bolo ešte o 500 viac. Podľa prevádzkovateľov z toho však štátna pokladnica osohmať nebude. Pretože, ako hovoríme, ráta sa so súčasným trhom, ale po týchto opatreniach sa ten trh vyselektuje a teda skôr predpokladáme, že to bude odliv peňazí do štátneho rozpočtu. Herne však netlačí k múru len štát. Petície proti hazardu okrem hlavného mesta kolujú po celom Slovensku a uvažuje o nich stále viac obcí. Vo Svidníku sa o obmedzení, lepšie povedané o úplnom zákaze výherných prístrojov a videohier, začalo ešte len hovoriť. Zaznela z úst zastupcu primátora na mestskom zastupiteľstve taká informácia, že je tu možno záujem, že je tu možno snaha obyvateľov mesta Svidník. Zakázať hazard môžu všeobecne záväzným nariadením. Je potrebné, aby na mesto Svidník bola doručená petícia, ktorú by malo podpísať až 30% obyvateľov staršie ako 18 rokov. Naša nezisková organizácia Dôstojný život pre všetkých podporí túto myšlienku a bude sa podieľať na organizovanie a priebehu tejto petičnej akcie za zákaz hazardu v meste Svidník. So zbieraním podpisov chcú vo Svidníku začať po lete. Potrebujú ich zhruba 3200. Aspoň sme mohli sa o to posnažiť nejako. Návrh z dielne rezortu financií zakázať vstup do herní poberateľom sociálnych dávok by mal platiť po novom roku. Aj Svidníčania, ktorých sme oslovili, sú za. Ja si myslím, že je to celkový nápad, podľa mňa. Určite je to dobrá myšlienka, len je dôležité, aby sa to aj skutočne dialo a nebolo to len na papieri. Novelu zákona o hazardných hrách už ministerstvo financií posunulo do pripomienkového konania. Podľa prevádzkovateľov herní je táto novela reakciou na spomínané aktivity miest a obcí. Žiaľ, musíme konštatovať, že aktivisti a populistickí politici dosiahli svoje a týmito opatreniami sa výrazne vyselektuje náš trh. Henrieta Hajtová a Pavol Sivák, televízia Markíza.